Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Duo je prezident. Už vieme, že duo nie je vojak, a už vieme, čím je. Duo. Duo. A prezident Baškan. Baškan. Müdür değilim ama mutluyum. Müdür. Müdür. Değilim. Değilim. Ama. Ama. Myslím, že tam bolo, že som šťastný. Nie som riaditeľ, ale... Müdür değilim ama mutluyum. Ale som... Mutluyum. Šťastný. Je to tak. Nie som riaditeľ, ale som šťastný. Keby to bol režisér, by to bolo Jenetmen. To hovorím kvôli tomu, že v angličtine je to vždy preklad director. Autor, spisovateľ, píše knihy. Bir. Bir. Jazar. Jazar. Kitab. Kitab. Jazar. Jazar. Jazar znamená aj spisovateľ, aj píše. Çok mühendis var. Çok. Çok. Mühendis. Mühendis. Var. Existuje veľa inžinierov, takže sú, je tu veľa inžinierov. Taký by bol preklad. Autor knihy je cestoviny. Knihy autor. Kitabın. Yazarı. Genitív. Koncovka in. Privlastňovanie. Koncovka i. Čo to je? Cestoviny. Makarna. Makarna. Yer. Yer. Polisler bizim adamlarımız. Policajti. Polisler. Naš, sú naši. Bizim. Muži. Adamlarımız. Ben başkan. Som prezident. Polis. Polícia. Staré mužstvo. Starý štáb. Esky. A ten štáb. No na to si teraz asi nespomeniem. Esky. Aha. Personel. Hezký personál. Autora mačka. Tak je to doslova. Mačka, autora mačka, spisovateľa. Spisovateľová mačka. Jazar. Genitívna koncovka in. Jazarin kedysi. Kedy mačka, privlastňovacia koncovka si. Perfektne.